12. storočie bolo storočím obrovského stavebného boomu, postavilo sa kopec hradov a postavilo sa aj kopec vodných mlynov. Vieš, koľko ich bolo? No náhodou viem, bolo ich okolo 4000 a myslím si, že ich bolo tak strašne veľa presne preto, lebo bolo obrovské množstvo hradov, nie? Veru, takže už niekto tých pánov na hradoch a tých, ktorí žili pod hradmi, musel predsa aj živiť, že? Veru, tak. No a minule sme sa boli pozrieť na vodný mlyn Vielke, ten sa nám veľmi páčil, takže sme dnes sa rozhodli, že si pozrieme mlyn trošku iný a je to mlyn v Bohuniciach. Áno, Bohunice sú mestečko, dedinka, vzdialené asi 20 km od Levíc a vodný mlyn, ktorý sa tu zachoval, je pôvodná usadlosť Pavla Turčana. Áno, pán Turčan tu žil so svojou rodinou až do roku 1975 a potom celý tento mlyn, ako sme zistili, prebralo Tekovské múzeum. Mlyn sa skladá z troch častí, z obytnej časti, z mlynice a z kolesovne. A keď spomíname túto kolesovňu, tak pôvodné koleso bolo nahradené neskôr, pretože pán si doviezol nové stroje z Budapešti, čiže potreboval väčší výkon a hovorili sme o tzv. Vrchnom náhone, to znamená, že voda pritekala z hora. Pôjdeme pozrieť ďalej a zastavíme sa obci Bátovce. Vieš, čo tam bolo? Vieš, niečo sa mi mári o nejakom, že slovenský, čínsky múr, alebo val obrov, alebo takéto niečo. Áno, a hovorilo sa mu aj spečený val, bol postavený pravdepodobne na obranu niekedy v 4. storočí a tiahol sa od Štiavnických vrchov až po rieku Ipel a prechádzal práve Bátovcami. No a niečo také z minulosti ešte, čo by sme si o ňom povedali. Patrí to k jednej z najväčších záhad Slovenska, pretože niektorí záhadológovia by radi videli tento val medzi najstaršími pamiatkami sveta, alebo tak myslia si, že je to najstaršia stavba na svete a že ju postavili dokonca sami čerti. No, sami čerti to asi neboli, ale predpokladám, že to boli Rímania, ktorí postavili tento val na obranu proti barbarom, čo sme boli mimochodom pre nich aj my. Áno, ale v Bátovciach sa nachádza ešte niečo iné zaujímavé. V Bátovciach bol v roku 1980 postavený kamenný barokový most ponad rieku Sikenica. Áno, je to presne tá istá rieka, ktorá tu mlela múku v Bohuniciach a ideme sa na ňu pozrieť. Poďme a na potom to. Kam? Potom pokračujeme do Brhloviec. Áno, ešte máme po ceste Brhlovce, tam sú také zaujímavé kamenné obydlia, takže aj tie nás zaujímajú, že? Sledujte nás aj naďalej. Nielen v tureckej Kapadokii, ale aj na Slovensku máme v skalných útvaroch najbizarnejšie odkazy. V Brhlovciach, malé dedinke vzdialenej z 15 km od Levíc, sa takýto odkaz dávnej histórie nachádza. Áno. Áno, a tento odkaz sú vlastne kamenné stavby, teda do kameňa vyhlbené domy. No, v dávnych treťohorách, keď svet obývali dinosaury, tak sopečná činnosť vytvorila vrstvy popola. A v stredoveku si miestni obyvatelia všimli teda mäkkosť skál a začali s vyhlbovaním najprv skladových priestorov a neskôr aj svojich obydlí. Až do nedávna v Brhlovciach, o ktorých hovoríme, v ulici Šurda bývali ľudia práve v skalách vyhlbených miestnostiach. No a tieto miestnosti im slúžili ako obrana pred nájazdami Turkov, ale taktiež to v nich bývali aj chudobnejší ľudia a vraj doteraz v nich bývajú aj 3 rodiny práve tu.